Povedz, kto je. Poriadne zabuchaj. Povedz, teta. Dobrý deň. Ahoj, Pavlinka, poď sa. mene vašich dcer vám prajeme všetko A začal. najlepšie, veľa zdravia, šťastia. Ďakujem. Aby vás poslúchali malúčku. Ďakujem. Páči sa. Môže tak krásna. Ako pohľavňa. Kázali na Všetko bejkovať, najlepšie. aby vás videli. Ďakujem. Ahoj, Pavli, poď ďalej, Zlatko. No poď ďalej. Poď. No poď, ty oriešok krásny. Ahoj. Čo tu mačuky? No poďte. Ideme na chvíľočku, kým ja si donútra sa No poďte ďalej. Ideme zo záhrady od starky.